Takže vítame vás u našeho v histórii úplne prvého videa. Takže aby sme dlho nezdržiavali, sme nový tým na scéne dabujúce rôzne od rozprávok až po programy pre dôchodcov. Moje meno je, to vám nepoviem, to som zabudol, ale budete vedieť iba moje umelecké meno, nick, pod ktorým sa budem predstavovať pod týmto hyperslavným channelom. Volám sa Market. Sa mi tu púšťa nejaké arabské ľudovečky. To sú pakistánske. No tak pakistánske, to máš jedno. To nie je jedno. No, teraz sa predstaví môj kolega Sarim. Čaute, ak sa vám táto informačka bude zdať mierne postihnutá, tak sa vám zdá dobre, pretože nám určili retardáciu 2. stupňa. Sme slovenskí občania žijúci v Big Country Slovakia, sme hrdí na svoju vlast a na svojich politikov, ktorí sú nadmieru inteligentní a dokazujú to aj svojimi prejavmi. Prosím vás, komentáre typu ste trápni a podobne si odpuste, pokiaľ ste dobre počuli prvú vetu. Keď už sme pri tom dabingu, súvisí s tým aj to, že dnes som mal na obed špenát s kuracím mäsom, špagetami a uhorkou. To je tak všetko, čo by som chcel dodať.